veríme, že nebude sa opakovať minulá sezóna, keď si dobre pamätáte, keď sme takto pred rokom sedeli, keď sa obnovilo veľa, veľa hráčov a nakoniec sme aj napriek tomu ten nemecký pohár vyhrali. Tento rok slovenský hlavu hokej jednoznačne sa dala to, že na nemeckom pohári chceme mať čo najsilnejšie družstvo, pretože aj Švajčiari Nemci vyhlásili, že prídu so silnými družstvami a o týme Kanady už ani nehovoriac. Takže chceme naozaj ako vicemajstri sveta a hlavne obhajcovia tohto titulu nemeckého pohára naozaj mať kvalitné družstvo. Nehovorím, že musíme vyhrať ten nemecký pohár, ale chceme naozaj dôstojne reprezentovať tak, aby aj na ďalší rok sme dostali pozvánku na toto podujatie. Takže verím, že naozaj ten výber, ktorý sa predstaví, podá maximálne kvalitný výkon a za tie 3 dni odohráme 3 kvalitné zápasy